Demi Dor, matka Wanda di Dranello. Bali riadne. A zmrzí, že to zhradovala. Komu dávate to plenty niečo? Veš figuranta. Figuranta? Hej. Ale iba zákus. Neštieka tam. Tak mali také o ničom tie plenty. No. Behali ich rýchlo iba, aby som ich nechutil. Na čerešne boli sme. Takže na súťažnej ploche sledujeme pretekára s číslom 120 Jozefa Adamuština a jeho psa Chris pod lazou. Petrič měla, čuli jsme, jeho lások tak těnký. Čerešně, čerešinky, na čerešně boli jsme. Petrič nepočuli jsme, od hanbistů červené, susedově čerešně. Ještě si rád poslední, pohár vína naliať dám. Skôr začne starost všetný dní, vám na zdravie pripíjam. Keď ma náhle radosť pochytí, tak si solo zahrať dám. Toto solo patrí nám. Na súťažnej ploche stále sledujeme pretekára číslom 120 Jozefa Adamuština. Chcem pripomenúť, že to je majster sveta z minulého roku podľa IPO 3 a skutočne kvalitu dokazoval aj dnes v cykloch poslušnosti. Získal 94 bodov. Ideme zvedaví na bodové hodnotenie za cviky obrany, aj keď počasie mám teraz také, že pomalšie. Je nepríjemné, no a samozrejme viacero, alebo veľmi veľa faktorov vplýva na to, aby pes počúval svojho majiteľa, takže sme zvedali o pár minút sa dozvieme bodové hodnotenie za cviky obrany. Ja nechápem, presne. Skoro to dá. Tu ste skoro dali, že si sadol pred púšťaním? Tu. Záver.
pokračovať zajtra od 9. hodiny na všetkých vás srdečne. Pozývam, milí športoví priatelia, ja dúfam, že vás neodradí ani toto nepríjemné počasie, ktoré tu vládne. Predpokladajme, že zajtra sa už má počasie zlepšiť aj teda tu u nás v Štrbe, že nebude tak husto pršať a možno